Prepáčte, iba som vám chcel povedať, že ma mrzí, že som sa plietol medzi vás a vašu ženu. Ale Lukáš, prosím vás, čo bolo, bolo. Veď my dvaja vieme, aká je Hana citlivá. Vysvetlil som vám to. No. A Lukáš, ale dúfam, že je to iba medzi nami, čo som vám o nej povedal. Jasné. To, že dokáže byť niekedy až tak mimo, že je nebezpečná nielen pre okolie, ale aj pre samu seba. A že ju treba chrániť. Viete, ja nechcem, aby skončila zase na psychiatrii. A vy určite tiež nie. Preto vás chcem o niečo poprosiť. Ja viem, aby som jej dal pokoj. Nie, nie, počkajte. Zmenil som názor. Urobíme to inak. Budete na ňu dávať pozor so mnou. No spolu ju lepšie udržíme, tak povediac, na úzde. Prepáčte, ale vaša žena predsa nie je kobila. Vy ste naozaj slušný chlapec, ktorý dáva pozor na ženy. A to sa mi páči. Ale časom mi isto dáte za pravdu, že reakcie a postoje emotívnych žien, ako je Hana, treba krotiť. No a ja nemôžem byť všade tam, kde je ona, a dávať na ňu pozor. To ja tiež nie. Áno, ja viem, ale ak by som vás požiadal, aby ste na ňu dohliadli, neodmietnete, nie? Pozrite sa. Ak sa vám jej správanie nebude páčiť, no tak ju trošku usmerníte, prípadne mi naznačíte, že niečo nie je v poriadku. Počkajte, rozumiem tomu správne, že mám na vašu ženu donášať? Ale Lukáš, preboha, to nie. Ak ste naozaj taký správny chlap, ako si o sebe myslíte, tak ju budete chrániť spolu so mnou. No a keby ste sa náhodou niekedy pozabudli, tak si isto spomeniete na to, kto vám píše hodnotenia.